Vašou úlohou je tu pančuku si natiahnuť na hlavu až po tielto. Poď! Poď! Toč, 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 toč. Takže dostane pohár buď spôr. Takže zatleskajte ešte raz Sime. Ktorú dá Marietka, ešte nemá. Za to, že mala odvahu. Teraz zoberieme všetky tieto kostičky. Nevadí, daj to. Poď. Okay, my mind is playing over there, the last car race. I told her keep going on the gas for the brakes. I lay up for one night, let me put it on your face. Let it in the all the way. Ale dáva nám taký výbok tu. Zatleskajte mu, lebo dál, dúfam, že si sa nezranil. Don't you?
Tuším, že to je Good Sports pálka. Čiže tu vidíte, že si dali dvaja záležať. Aj dievča, aj chalane, aj keď nesú spolu, tak trošku dáčo vymyslený kreativitu. Čiže toto sa trošku oceňuje. Obi dvaja dostanú Good Sports mikiny odo mňa. Čiže ona dostane ružovú a on dostane modrú. Ty máš Good Sports mikinu? Takže im zatreskáme a týmto pádom vyhrávajú odo mňa mikiny, lebo toto sa málo kedy vidí. Čiže... Najlepších si necháme na koniec a v podstate skúsime ísť od tých najmenej kvalitných, ktorí dostanú potlesk, potom dajú aké trička a tak ďalej. Čiže poprosím porcov, Keča, Maja, Šimona, nie, ty vyzeráš veľmi.